Jasné, takže ty si myslíš, že to je odžup takzvaný. No jasné, to není vegetarián akože. Čiže, no tak, vráťme sa k pôvodnej otázke. Čo mi iné zostáva jesť? Len tie síry. Síriky. Igor mi zjedol 3 bambína, keď sa natáčal tento klip. Tak, to som sa chcela opýtať, že kto to točil a aký ste mali pocit, teda, lebo tam je, že mám pocit, sa tam hovorí. Prvýkrát taký normálny z natáčania. Ten klip je taký trošku iný, ako boli tie všetky doteraz. Nechceli sme natočiť taký štandardný klip, ako sme mali všetky doteraz, ale Ráno, Čumil, Vianoce. Bolo to trošku taký, že konečne som sa nemusel starať o to, že či je kameraman, či ja neviem čo je a či je auto, či sú svetlá, proste. Jasne, nerobil si produkčného. Jasné, doteraz to vždy bolo treba, ale aj tak som s tým klipom není spokojný. Ja by som bol najradšej, keby sa klip natáčal normálne na živý materiál, aby ten klip proste bol zrovnateľný s tými klipmi, ktoré sú proste na MTV a na Vive a všade. Len bohužiaľ na Slovensku nám nikto nedá $3 milióny, jak na Slovensku možno, že ani $3 milióny nie sú pohromade v tejto krajine, takže úplný pokoj môžeme zachovať. Keby boli, tak potom keby nám ich mohol dať niekto na klip. A potom my všetci nebudeme nič jesť. Tak dobre, ešte jednu novinku máte, tak poďme si povedať, čo vám vyjde 5. septembra. Okrem toho, že vám vyjde možno Krok, alebo už nejaké iné veci, ale... No, vyjde nám nové CDčko. Áno. Ktoré teraz natáčame, čiže v podstate to, že sa tu teraz viac bavíme o knihe. Budeme sa ešte o nej baviť, nemusíte sa báť. Tak ja by som to tak povedal, že tá kniha je pre nás také príjemné osvieženie každodenného dňa. Možno, že to je také príjemné osvieženie aj pre našich fanúšikov, jak on povedal, že si možno myslia, že vedia všetko a túto dosť vecí je takých nových. Ale pre nás je akože prvé teraz to CDčko a momentálne sme v štúdiu. Teda dneska máme pauzu, ale nahráme vlastne 1,5 mesiaca novú vec a strašne sa na to tešíme. Môžete nám povedať už nejaké záležitosti, či sa zmení nejak zvuk, či sa zmení zostava, napríklad nástroj, či ste si prizvali nejakých hostí, či sa tam bude, ja neviem, repovať, či tam budú dýchy, všetky takéto veci, ktoré by mohli byť zaujímavé pre ľudí, ktorí by to CDčko chceli. Vieš čo, máme na to teraz najviac času. Budeme 1,5 mesiaca v kuse v štúdiu, doteraz sme nikdy nemali toľko času. Vždy sme boli stresovaní tým, že do 3 týždňov to treba nahrať alebo čo. Takže máme trošku možno sa pohrať aj s tým zvukom a prvýkrát použijeme vlastne zvuk 8 gitár, čiže 8 gitár? To, čo človek počuje vlastne z toho CDčka ako jednu gitaru alebo maximálne 2 v pravom ľavom kanáli, tak tých gitár vlastne bude 8, čiže bude 8 zvukov na sebe takto naskladaných a z toho bude urobený jeden výsledný a to CDčko je malo znieť hutnejšie, tvrdšie, trošku tak silnejšie a asi tam nepoužijeme vôbec žiadne zvuky, také nejaké sample alebo nejaké skreče, proste všetko sa budeme snažiť naživo, hej? Zahrať na gitára, hej, ale nevylučujem, možno niečo bude. Forus. Už aj je? Ty si cez tie skreče a cez tieto veci. Sme použili aj také ťukanie do synťaku trošku, že? Ťukanie do synťaku, super. Imitovalo to hraciu skrinku, čo taký fórik. Dobre, tešíme sa na to, budeme ešte trošku samozrejme od chlapcov niečo ťahať, budem ešte spovedať aj Lama, ale v tejto chvíli mi do slúchatka znie jasný pokyn. Lenny Kravitz, If You Can Say No. Áno, v tejto chvíli už k vám prevrávam z barka a samozrejme vám ďakujem za otázky, ktoré ste nám poslali. Na chalanov to je iba jedna otázka, teda, ktorá sa stále opakuje a to je, že kedy budete koncertovať a aj vás nechám odpovedať, ale ešte predtým sa Lama opýtam, že ako vzniká takáto kniha? Povedz trošku, tu u nás na Slovensku už sa to vo svete robí úplne bežne. Ty napríklad si chodil za chalanmi, chodil si s nimi na všetky koncerty, alebo si za nimi chodil s diktafónom, alebo ako to vlastne vzniklo? Ja by som začal od piky, hej. Kniha vznikla veľmi prozaicky, že ja som dostal nápad osloviť Vratka, či by nemali záujem, nakoľko sú na Vyslni, mať nejakú knihu pre fanúšikov, ktorá by mapovala celú tú pôvodnú scénu, aj súčasnú ich a dráhu. Zhodou okolností Vratko som sa dozvedel cez telefón, že s touto myšlienkou sa práve pohrával už nejaké 3 mesiace. Pohrávala si sa s ňou? Nezávislo odo mňa. Takže slovo dalo slovo, dali sme sa do toho, bola tam spústa rozhovorov. S Vratkom som robil 3-krát po sebe okolo 3 alebo 4 hodinových rozhovorov, potom so samotnou kapelou. Potom sa to celé zase montovalo. Zhruba kniha obsahovala pri rozhovoroch okolo 400 otázok. Takže dobre. Myslím, že zodpovedajú tie otázky. Viacej nadávok než odpovede, hej. Aj to som sa chcela pýtať, je to cenzurované, alebo že... Nie je to cenzurované. A tu napríklad, hej pozor, že či ste v strehu, takýto citát a vy mi poviete, že o čom to je.
Dali sme si absolútne nevýrazný obal, texty sa prekrývajú s pozadím, nedajú sa čítať a je tam len to, čo je povinné. Ide o muziku. Je tam naša jedna jediná fotografia, takže si na svoje neprídu ani babenky. Malo to úspech. Máme to strana 174, 23. až 31. riadok. To bola jedna vec, prečo sme dali názov. Ako sa volala táto záležitosť? Nie, to bola otázka na to, že prečo máme taký strohý obal na doske, je tu niekto. Áno, tak to je dobré. Takže vieš, o čom ste hovorili. To bola iba taká uputavka na túto knižôčku. Dobre, Lámo, už nám je jasné, že ako to urobil. Chystáš sa to, iba taká podotázka, odbočka, chystáš sa to urobiť aj s niekým iným? Myslím, napísať knihu? Už je napísaná iná kniha, nerad by som tu robil teraz reklamu na ňu, ale môžem spomenúť. Niekedy v októbri by mala výjsť kniha o Robovi Grigorovi, ktorá sa bude volať, už ani neviem ako, Spoveď chuligána. Spoveď chuligána, dobre. Ja zatiaľ čo, áno, pozrite sa. Najbližší koncert v Banskej Bystrici a autogramy a knižky zrejme kedy budú. Najbližší koncert v Banskej Bystrici, to ti poviem hneď, to mi došlo včera SMS-kou. Autogramy a knižky. To bude zase, tuším, taký nejaký fest, čo sme hrali aj. Forus, ty máš úplne náhodou, že tento zošitok? Úplne náhodou, hej. Ten bude v novembri. V Banskej Bystrici máme najbližšie v novembri, 9. piatok, SKC Fest. Forza Party. Dobre, to je všetko. To je najbližšie v Banskej Bystrici. Jasné. A tú knižku, ja by som chcel ešte raz opakovať, že je to taký príjemný úlet našej kapely. My sa sústredíme na to CDčko viac menej viac. Takže nejaké autogramiady sa robiť nebudú, ani nejaké veľké show. Proste kniha Ale keď si vyšla. to decka kúpia a prídu po koncerte za vami, tak sa im radi určite do toho podpíšete. Není problém, jasné. Dobre, máme tu takéto otázky. Tešíte sa na Clickfest, tak to je jedno z tých hraní, ktoré máte. Počúvajte, hej, takýto odkaz. Som Zdeno z Digitus in Recto. My hráme deň po vás. Zostanete do druhého dňa. Ja a kapela by sme sa s vami chceli porozprávať. My sme už hrali spolu. Áno, Digitus in Recto je kapela z Martina. Zdravím, alebo myslím, že z okolia Martina. A chalani s nami hrali na Čumil Tour zo pár koncertov. Asi nezostaneme, lebo máme tam nejakú Českú republiku, tuším po Clickfeste. Ale veď vy dojdete o deň skôr, tam sa stretnú. Jasné, tak presne a tak správne. Tešíte sa, asi sa tam tešíte. Jasné. Predpokladám. Tešíme sa vzhľadom na to, že v Čechách je ročne okolo 70 festivalov v lete a na Slovensku je tých festivalov 3 alebo 4, z toho hráme na polovici z nich, čiže na 2. Tak sa na to dosť tešíme. Výborne. Keď ste začínali, akú funkciu mal v kapele Mário Chromy, zdravím ho, neviem kto ho zdraví, Jozef z BA. Mário Chromy bol spevák a líder kapely, vtedy ja som bol len gitarista, ktorý sa strašne hambil spievať a tým, že on odišiel, ten nemal dosť spievať, chvíľu som spieval ja, potom spieval Cibi, potom zase ja. Dobre, takže máme, Mário nekecal, ak vám niekomu hovoril, že spieval v iné kafe, lebo nám občas takéto chodia, vie, že niekto hovoril, že v nejakej kapele hral. Keby Mária Chromého nebolo, tak iné kafe dneska není. Ja som s ním začínal v garážach na Prístavnej ulici. Pekne. A je to môj dobrý kamoš. A dneska bohužiaľ žije v Prahe a... Pekne. Ešte jednu otázku mi hovoria z režie. Vrátko, poznáš skupinu Vlčiak? Jasné, však to je skupina Maja Chromého teraz. A čo si myslíš o kapele Kalibos? Majo, ty nás sleduješ? No, tak asi tak. Majo, toto si prosím ťa vybavte niekedy pomedzi klipy, Kalibos bola pretože... kapela, keď ja som mal kapelu Cemetery, písal sa rok 91. Oni hrali trash metal, liznutý Slayerov, my sme hrali trash metal, liznutý Kreatorom a Sepulturou. Dobre, asi si dáme iné kafe a ráno. Zdravím. Keď máš doma opäť ďalší problém, keď fotra s matkou berú zas tie staré mindráky, že neúspel si opäť v škole, jak sa to správaš a čo to nosíš za známky, keď frajerka ti spáva s iným, s ktorým si včera pil minimálne do rána a sám si opäť zostal s tými, ktorí ťa vedú. Nevieš kam, keď včera bola tma, tak dnes príde ráno a s ním sa skončí sen, čo kradol ti spánok a svitanie ti úsmev na tvári pripraví. A ty vyhráš ten boj o kľúče od klietky a
Keď ti v televízii veľký klamú, všemožne snažia sa zakryť svoje omýly a na ulici by ťa fízli za cigu strávy. Najradšej do basy hodili a kruh sa ti už uzatvára. Už je ti jasné, život nebeží, jak by si chcel. Ešte ti tu zostáva nádej a končiť s tým. Prečo? Keď včera bola tma, tak dnes príde ráno a s ním sa skončí sen, čo kráľov ti spánok a svitanie ti úsmev na tvári pripraví. A ty vyhráš ten boj o kľúče od klietky, aj keď budeš sám, zamnotíš všetkých. Ešte nič nekončí, naopak všetko práve začína. Keď včera bola tma, tak dnes príde ráno a s ním sa skončí sen, čo kráľov ti spánok a svitanie ti úsmev na tvári pripraví. A ty vyhráš ten boj o kľúče od klietky, aj keď budeš sám, zamnotíš všetkých. Ešte nič nekončí, naopak všetko práve začína. Vrátko, že čo si myslíš o punkových kapelách? To došlo z telefónu, že? Áno, z telefónu, Kuko, z BA. Z BA? Kuko z BA? Kuko z BA, Ešte, že z nich? nie BA, nie BA, Kuko. Tak to je taká otázka o punkových kapelách. Niektoré mám rád a niektoré nemám rád a samozrejme, Asi. že v mojej zbierke CD-ček doma je prevažná väčšina punkových. Priznám sa, že väčšinou počúvam taký ten novší punk, ani nie, že neopunk, ale čo je Bad Religion a kapely, ktoré sú mladšie. Staré punkové kapely sa mi nepáčia, až povedzme, že Sex Pistols, posledný dosť dobrý. Také No Means No napríklad. Ne. A skorej staré, keď už, tak potom slovenské. Zóna a X-Typ, Dava Psychoza, stará Slobodná Európa. Na to som vyrastal a to je muzika, ktorú si veľmi rád vypočujem hocikedy a teraz. Dobre, bola tam ešte, došla nám mailom taká otázka, že chlapci, prečo ste takí zvednutí, srdiečka moje, niečo také tam nedovidím. Je to tam, a že kde ste nechali Tibikeho a... Ježiš, jasné, Tibor. A že, Ježiš, Tibor, a teraz ste si spomenuli, že... Môžeme prerušiť vysielanie? Nech sa páči. Chcem poprosiť Dôležitý divákov, zoznam. ak niekto uvidí Dôležitý zoznam. medzi Petržalkou a Gabčíkovom človeka spadnutého s bicyklom na zem, tak je to Tibor, prosím vás, dovedte ho sem, lebo on sa naposledy pred 2 dňami na ceste do Vojky stratil. A už ho viac nebolo. Strátil sa, no pravdepodobne dostal defekt, alebo ho navigačný systém naviedol do Dunaja, neviem. Lebo ešte možno tam v tom bufete, že by bol, ne? Na hrode. Tam je taký malý stánok, tam malý predávajú stánok, kofolu a iné No, pochutiny. tak to je úplne jedno, či máš defekt si v bufete. A ešte okrem toho, prečo sú chlapci, ak sa vám zdajú trochu zvednutí, Vrátko má Mám teplotu. teplotu? Áno, aj sme to tu skúšali, naozaj je o niečo teplejší než priemerný človek. Počkaj, ako to, jak sa myslí? Tak toto ty si sa teraz čo si urazil. mi tým chcela teraz povedať, že... Nič, akože neriešme toto, dobre? Lebo... A presne si to ináč prepol a presne vtedy ma to aj preplo na to barko a na ten monitor. Niečo dôležité, čo sme ešte chceli povedať. Máte niečo také? Pozriem sa na mail, zatiaľ teraz neprišlo nič Pozrieme nové. na koncerty niekoho, teraz Určite. najbližšie hráme v Ktorú si piatok. dal dneska dole náušnice? Prečo si dal dole náušnice? Lebo mám pocit, že Máš mi to, pocit? jak si mi to už nepatrí, táto výzdoba. Ale Tu sa hovorí aj, že sa stáva, že rastie. Človek väčšinou rastie a vtedy
sa mu zdá, že Vratko, ty kedy vyrastieš? Niekto mi povedal, že keď... Ja som vyrastol, bohužiaľ taký dosť prostý, takže vieš. No. Niekto povedal, že keď mám náušnice, že ti to proste spraví tú tvár takú súmernejšiu, akože nejakú takú, Áno. že ti to tak oddelí, alebo ja neviem, čo to všetko spraví. Ja som mal pocit, že Ale asi si teraz áno. objednal také tie veľké. A ja mám, pozri, aj ja Ja mám si teraz teraz, my sme takéto. tiež hovorili, že súmernejšiu tvár to urobí. A ja, že určite nie. Dobre, Nevadí. takže v piatok, teraz najbližší 22. piatok hráme v Černom Balogu v Dome kultúry o 19. Potom hráme v Trávnici v Dome kultúry, to je v sobotu, deň na to. Ob týždeň 29. v Turčianskych Tepliciach. A potom by som chcel spomenúť, v Čechách hráme na Třinci. Noc plná hviezd, to je taký najznámejší festival. Na Obrovitársky pódiu festival A. dokonca už teraz, v tejto chvíli. Na Ačko hráme. A hráte na Ačku? Na Ja si Ačku, vás na Ačku. pamätám, pred 2 rokmi ste hrali na Bčku. Aj pred Aj pred rokom sme rokom mali hrať sme na hrali Ačku, na zase sme hrali na Bčku. A tentokrát už to vyjde. No ale hráme až po kabáte niekedy okolo polnoci. No to je najlepšie, ináč vtedy to tam je, najviac to tam žije, No. aspoň čo ja si A pamätám. to bolo to isté, čo minulý rok hralo Die Happy po kabáte a vtedy sme kúkali, že aká kapela dobrá. A vlastne dneska ich hrajú na Vive 2 Furda. Dobrá vec. A vtedy Takže hrali po možno, že kabáte. aj vy smerujete tým smerom. No, Držíme palce. Lamo, ty nám ešte povedz niečo o svojich plánoch. Knižka už je takto pekne v kope. Hovoril si o tej druhej knižke o nejakých iných plánoch. Robíš predsa aj iné veci. Robím iné veci, keď ma ľudia poznajú, z minulého roku som robil punkovú výberovku slovenských kapiel. Mali sme ťa tu na rozhovore. Hej, tak na svete je 2, myslím, že už sa distribuje na trh, takže to je taká moja absolútna novinka, keď nerátam knihu, hej. Áno. Lebo kniha je úplne čestá, tu sme vo štvrtok krstili, takže si myslím, že to je tá väčšia novinka. Toto CDčko prichádza až Dobre. teraz na trh, takže to. No a potom tá kniha, ktorú som spomínal a plus tam budú nejaké aktivity ešte, ale nebudem prezrádzať dopredu. Budeme informovať o tom Hej. aj v našom hudobnom vysielaní. Chalani, odkazy pre fanúšikov, nefanúšikov, divákov, poslucháčov. všetkým tým, ktorí nám píšu maily, tak chcem povedať, že sme teraz v štúdiu, že nestíhame na ne odpisovať, teda nestíha Forus na ne odpisovať. A keď sme niečo zabudli povedať, tak je to na našej stránke, proste koncerty a všetky tieto veci, takže asi toľko. Budeme vás informovať aj naďalej. Samozrejme, knižku skupiny Iné Café budete môcť vyhrávať aj v našich reláciách. Neviem, koľko nám ich sem chalani doniesli, ale niekoľkí z vás určite dostanú šancu. OK? Čaute chalani, ďakujem. Nazdar. Čau Lamo. Čauko. Herbalizer, The Blend.